Ja som ale originálny. Hashtag. Prém čaty, Gogo, vítajte pri mojej novej show. Takže, hashtag. Vítajte v krajine hashtagu. Ahoj, Dano. Čau. Veľmi veľa vás mi píše ešte stále komentáre, že vlogy zo starej izby sú najlepšie a že vám to hrozne chýba a že prečo nerobím niečo také. Tak som si povedal, že urobím niečo úplne nové, keďže v živote už nebude to z tej izby také, ako to bolo. A urobím niečo, čo môže zaujať aj starších, aj mladších. Čiže som vymyslel hashtag. V každom dieli hashtagu budem rozbrať jednu zaujímavosť, ktorú si pre vás vyberem. Buď to bude niečo zo sveta, niečo, čo sa aktuálne stalo, a vždycky to rozoberem v krátkom úseku, zostrihám to a dám to rovno pre vás. Nebude to zdlhá, bude to mať nejaké 4 minúty. Ideme na to. Prvý diel hashtagu bude o niečom špeciálnom a to je blok, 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 blok. Blk, tak sa to naozaj volá. Blk je čierna voda. Videli ste už niekedy čiernu vodu? A tým nemyslím tú časť Bratislavy, kde chodí autobus raz za 3 hodiny. Ale túto vodu. Určite ste už videli minerálku, ktorá mala čiernu fľašu, alebo klasické ochutené drinky, ako je Coca-Cola, Kofola, alebo nejaký klasický humus, ktorý je plný čierneho farbiva. Ale toto je čistá voda, ktorá nie je čierna vďaka fľaši, ale kvôli tomu, že je naozaj celá čierna. Teraz to dám do čistého pohára. A vidíte, že to nie je tá fľaša, čo to robí čierne, ale normálne, že tá voda je čierna. Niekomu z vás sa to určite bude stať mega cool a niekomu zase hnusné. Predsa len čistá voda, aby bola čierna. Nemá žiadnu vôňu. Teraz si napustím normálnu čistú vodu, aby som to mohol porovnať. Tak a v tomto pohári máme čistú klasickú bratislavskú vodu. Poviem úprimne, vyzerá to dosť divne. Vyzerá to ako kalná voda z čističky, keby práve vyšla a oni mi to dajú vypiť, že v tom je milión baktérií alebo čoho. Ale nemáte sa prečo báť, je to tak sfarbené kvôli huminovým kyselinám alebo inak povedané pulvokyselinám. To sú základné zložky humusu, ktoré vznikajú pri premene organických látok v pôde. Napríklad keď idete do Baumaxu a kúpite si pytel tej najčiernejšej pôdy, tak tam sú tie pulvokyseliny. Oni keď sa zmiešajú s vodou, tak sú čierne. Normálna čistá voda, keby ste si kúpili bezbublinkovú minerálku. Ja som známy tým, že mám hrozné predsudky k veciam, takže keď niečo není také, ako má byť, tak mi to automaticky nechutí. A aj k tomuto som mal trošku predsudky, že je to čierna voda. Už ma bude boleť žalúdok. A chutí to úplne normálne. Chutí to lepšie ako voda z kohútika. Keď máte doma kremikový filter, to sú väčšinou také tie biele, veľké fľaše, do ktorých nalajete vodu z vodovoda a potom chutí inak. Tak to nechutí, ak by ste to mali prefiltrované. Samozrejme dôvod, prečo vyrábajú takú vodu, je marketing, čo by ste nečakali. Fľaša, keď ju vypijete, tak vám odkryje taký čierny nápis, ktorý nevidíte vďaka tomu, že tá fľaša je normálne celá čierna. Je tam teraz napísané Defy Expectation. Defy Expectations. Zdorovať očakávania. Takže to asi znamená, že máme zdorovať očakávaniu a fakt, že to je normálna voda. Ľudí lákajú hlavne na to, že to má jednoduchý pekný dizajn, ktorý zaujíma úplne každého. Hlavne teda hipsterov, ktorí si vždycky nájdú niečo špeciálne. Čau Gábor, počuje, práve som drazil domov na mojom bicykli Modrofus, ktorý má pol prehadzovačky. Proste nemá ani jeden stupeň, má pol, vieš. Nechcel som akože používať výdobytky modernej technológie a idem si dať organickú zeleninu Muay Thai, ktorá je okorenená semienkami biotekvice, je ti to jasné, biotekvice, ktorú tí farmári premiesávajú vlastnými nohami. Nepoužívajú stroje, oni premiesávajú vlastnými nohami, aby to bolo prírodné, chápeš ma? A idem to zapiť touto blk vodou, ktorá má v sebe elektrolyty a fulvické kyseliny. No, to sú tie, čo sú aj v pôde v humuse. Že? To je zdravé. Ja som ale originálny. Hipsters. Myslím, že o tom dávnejšie písal Refresher, takže ty sa určite do hipsterov navážali, to som si istý, ako to majú v láske. Takže aby som to celé zhodnotil, je to obyčajná čierna minerálka, chutí to úplne normálne, ktorá je zaujímavá iba svojou čiernou farbou a jednoduchým dizajnom. Začali s ňou podnikať pred pár rokmi dvaja brachovia z Ameriky, ktorí sa teraz veľmi darí. USA si samozrejme našli svoj fanbase a ľudia to pijú kvôli tej farbe, že to je cool. Okrem toho, že to ponúka fulvické minerály a ostatné minerály, ktoré majú aj normálne vody, to má ešte zvýšenú pH hladinu. To znamená, že vo vašom tele vyrovnáva kyseliny, čiže ste v rovnováhe. A inak nič špeciálne. V Amerike dostanú za $2.50, čo je trošku drahšie než normálna minerálka, ale ako vždycky za dizajn si priplácate a u nás ju nezoženiete nikde, nepredáva sa normálne v obchodoch. Ja som ju zohnal zrovna tam, kde som kúpil aj červené banány, pretože to je obchod, čo dováža zaujímavosti z celého sveta. Moja nová zlatá baňa na túto sériu. Takže, pokiaľ nechcete byť iba zaujímaví pred kamarátmi, tak o nič neprichádzate. Takže to by bolo všetko, čo by som mal dneska pre vás pripravené. Ak máte nejakú zaujímavú tému, o ktorú by ste sa chceli podeliť s ostatnými divákmi, tak ju napíšte do komentáru. Ja si o tom niečo naštudujem, po prípade zoženiem vzorku. A v ďalšom diele hashtagu sa o tom môžeme porozprávať. Dobre, to bolo na dneska všetko. Prajem vám krásny deň, majte sa. Čaute.
Neraz sa na tom otočiť. Inak čo sa týka pravidelnosti hashtagu, nepoviem vám presne, ako často to bude vychádzať, pretože to záleží od toho, ako budem mať čas a ako budem mať námet, ale bude to taká moja main vlogová show, ktorú budem robiť. Dobre, majte sa, vidíme sa na budúce, čaute.